Líder SDKU Mikuláš Dzurinda spoločne s ďalším poslancom za tú istú stranu Stanislavom Janišom boli súčasťou besedy, ktorá sa uskutočnila uplynulý útorok v Tvrdošíne. Politické špičky, či už koaličné, prípadne opozičné, sa v Tvrdošine menia jedna radosť. Zvolebnieva sa. Kým sme si nedávno mohli vypočuť veľactený vojensko-kardiologický príhovor predsedu Slovenskej národnej strany Jana Slotu, 10. novembra zavítal do Arčurger galérie opozičný šéf Mikuláš Dzurinda s ďalším poslancom Národnej rady Slovenskej republiky Stanislavom Janišom. Mohli sme si vypočuť ďaleko triezvejšie úvahy o predstavách ďalšieho napredovania Slovenska, než či ideme, prípadne nejdeme búrať mosty cez Dunaj a Ipeľ. Ako sa cítite v tomto úvodzovkách centre národniarskom? Cítim sa tu skvele, pretože sa nachádzam v neobyčajne atraktívnom dome, plnom pekných obrazov, tak ma veľmi teší, že Tvrdošín vyzerá veľmi pekne nielen zvonku, ale aj má také pekné domy, pekne vybavené a zariadené aj zvnútra. Dobre sa cítim, pretože na stretnutí som mal veľa ľudí, veľa zaujímavých názorov a ešte predtým som mohol navštíviť pozoruhodnú firmu. Bol som až dojatý, keď som navštívil firmu Panax a keď som zistil, aké obrovské dielo sa skromným ľuďom, Slovákom, Hornooravcom podarilo za pár rokov vybudovať. Okrem toho, že sa analyzovalo a padali rôzne otázky a odpovede, usudzujeme, že slovenská opozícia zbrane do nadchádzajúcich volieb neskladá. Prirodzene, že sa rozoberali kauzy ako emisie či nástenkový tender. Mierne zarážajúce bolo, že na samotnom stretnutí boli zväčša starší spoluobčania. Mladých akoby sa aktuálne dianie netýkalo. Samotné stretnutie s opozičným lídrom vyznelo v porovnaní s národniarským ďaleko kultivovanejšie. Otázne je, komu budú veriť voliči. Hádam zdravému rozumu. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.